Podľa mňa by sa prvá kapitola mala volať Kapustňák. Vy chceš písať o grcaní v limuzíne? Máš 3 sekundy na to, aby si zmizol. A 2 už prešli. Lucia, ja ti to chcem iba pomôcť. Vypadni okamžite von. Váš nový seriál Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke. Myšlienky.